Je to ďalší diel série o Zari a Zietim. Tému dnešnej lekcie je rukavica po tretíkrát. Čas na vytvorenie našej hry. Quick, we're running out of time. Just a few more changes and the game should be good enough to trap the darkness. Ponáhľajme sa. Zostáva nám málo času. Ešte trocha zmien a hra bude dosť dobrá na to, aby zastavila temnotu. Poslednou časťou bude prispôsobiť našu hru tak, aby bola väčšia zábava ju hrať. Môžeme si pozrieť tento kód, banku kódu, kde nájdeme rôzne možnosti, ako upraviť našu hru. Then use helper.add text directions to update the game directions for the players. Môžeme metódu pridaj textové pokyny, aby sme hráčovi povedali, že čo má robiť. To môžeme dať niekde na začiatok. Takže dáme to sem. Takže bude to, že pridaj toto. Vidíme, že tu musí byť nejaký text. Vyhýbaj sa trňom. Uvidíme, či to zoberie aj slovenské znaky, mekčenie dlžne. Vyhýbaj sa trňom. Pohybuj sa šípkami. Malo by to byť, ideme ďalej. Read carefully about how to use set map size. You need to add it at the beginning of your code for it to work. Použijeme metódu nastav veľkosť mapy. Dáme ju na začiatok. Pozrieme si, aké momentálne veľkosť mapy. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6. Takže nastav veľkosť mapy. Stredná, pozrieme si, čo to je stredná. Nastav veľkosť mapy, to je tu. Stredná je 6x7, veľká je 8x9, malá je 4x5. Tu máme middle, také to nie je. Takže small, medium a large. 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7, 6. To sme už počítali, 7, 6, dáme medium. Takže dáme to takto, medium. Try using set map size, set player or other methods to customize your game. Then update and play. Dobre, pridáme tam ešte hráča. Môže byť drak. Pozrieme si, čo máme na výber. Korytnačka, nejaká mola, lepka, auto. Dobre, vyskúšame dať tú lepku. Zatvoríme banku a sem dáme lepku. Uvozovky tam musia zostať. Je jedno, či sú tam uvozovky, či apostrofy. No, aktualizovať. Mám tam reťazec, ale mali tam byť, myslím, že dva. Dobre. No, môžeme hrať. Šipkami sa pohybujem. Môžem vysať mimo. Môžem. Mám sa vyhýbať tým ostňom. Čo by sa stalo, keby som na nich nabehol? Skončil by som. Takže ideme ešte raz. Blok, cez neho sa nedostane, možno, že by sa dalo odsúvať, ale to by musel byť priestor. Dobre, ciele úspech, vyhraj hru. Takže môžeme ísť ďalej. Tak, ukončili sme rukavicu po tretíkrát, pravdepodobne naposledy.